Viem, že ty si kriplak v tomto, ale dúfam, že to prežijem. Idem to hecnúť, je to v pohode? Asi dám radšej písmenko, lebo radšej to nechcem ísť. Ale ja si zlomím nohy. Ale bude content. Ty kokos. Tak teraz si vidíš, ak sa to robí pekne a teraz uvidíš, že taký grc trošku možno. Zlomil si členok pri tom polky, kámo. Sup? Nachádzame sa v Argi, na Gymnite, v Žiline. Ideme si zahrať Game of Flip so Samom, Samo vysvetlí pravidlá. No vlastne Game of Flip máte ako horse challenge, ale čiže máte to skrátené na, aby to bolo kratšie videjko z toho. Jeden zadáva, druhý má Ale to dva pokusy zapakuje. na splnenie, ak to nezadá, máš písmeno. Keďže Samo je skúsený veterán, ja budem mať... A on je slabý kus. Ja budem mať jednu lifelineu, jednoho žolíka. To znamená, že ak on dá niečo, čo ja nechcem ísť, zavolám hocikoho z Jimmy, aby to išlo za mňa. Ideme na to, kameň, papier, nožnice, o to, kto začína. 2, 3. Dobre. Začínam, let's go. 5-4 front z airtracku, ja začínam. Let's go. Máme niečo také ľahšie na rozohratie. To ideš môj 5-4. Idem. Chalani nám tam zavadzajú, akože nemuseli byť úplne. Kaloši, Chalani, môžeme? Proste slabý kus. Dobre, to je na rozcvičku, to je pohoda. Čo ideš? Takže Tomikovi zadáme tabokton na rozohratie. On to má veľmi rád. Landed alebo nelanded? Ako to ustaneš? Viem, že ty si kriplak v tomto, ale dáme ti šancu. Dobre, dobre. To znamená, že tako môžem ustať aj ja. Gravitácia ťahala ma dole. Dajte ešte jeden pokus. Lepší, ja tam ešte Daj. Dobre, uznávam to, uznávam. Myslím, že nám učil, jak neviem čo. Dobre, idem ja. Ideme niečo primitívne. Scootful z airtracku na toto. Rotla high kick. Áno, skoro som ho zabil. Iba to zavazia. Budete môj najkrajší scoot, čo môže byť. OK. Solidné. Náš kameraman sa na nás vykašľal. Robí tu blbosti. Pôjdeme dať takým kombičkom, ale krásne. Wow. Front 108, jak sa padne, do fliku a potom beko a konec. Nech to asi nedám ja. Boh chráň, aby som to spravil. Let's go. Ty kokos. Čo si spravil? Pohode. Kam? Toto je hard landing moc. Jaj. Boh chráň, aby som to spravil. Dámy a páni, že by som ho takto vyradil v game len na 3. triku. Je to v pohode? Hej. No game bude musieť byť lightová. Moja ponožka to už nedáva. Toto. Neviem, čo sa jej stalo, ale dám tomu všetko, čo mám v sebe. Podľa mňa to nedám, ale uvidíme. Rátame? Bolo to lepšie ako moje, lebo trošku som kriplak v tom, ale na bolestiach. A ja som živý, takže akože ja by som už to uznal. Ťa bolí, či čo to je? Hej, toto. Členok? Lebo som krivo padol pri tom. Hej. Akože pozeraj, ja sa ti nedivím. Je polnosť pomaly. Všetci tu skáču, ja som úplne spotený. Ja si musím na toto dole, lebo skapem. Samo je živý, zdravý, ideme ďalej. Zatiaľ 0-0, idem front 900. Bolo to close, ale nerátam to, lebo som to nelandol. Takže poviem, nič také niečo lightové. Pôjdeme klasické ronda beko. Dobre. Dúfam, že to prežijem. Easy. Akože inak môj hlas je už úplne že hotový, kamo. Ja som úplne mŕtvy. Až to skoro neustál. Clean. Ešte, že tak. Keďže nemáme 800 miliónov ľudí, musíme sa zaobiť bez neho. Rozmýšľam, že začneme dávať písmena, to znamená, že ideme na Spring 4. V tomto segmente nebude nič počuť, lebo tam je obrovský reprák. Strašný hluk tu je, idem dať Scoot Full Court. Ja Tomáškovi zadávam side flip 360, viem, že to nedá, Vidím, že ale Samo s Romanom tam o niečom debatujú a nepáči sa mi to. Side full, idem to hecnúť. Ešte jeden pokus a bude to lepšie. Ale ja si zlomím nohy, akože skúsim to ešte raz, ale... Ale bude content. Čo mu zadám ja?
Chcel som zadať frompeto 40, ale to radšej nedám, lebo sa zabijem na ďak. Ale front do pašarov. Čo to bude? Front do pašarov. No neviem. Počkaj. A čo, vieš pašarov? No, trochu. Trochu? Potrebujem istotu. Ja myslím, že mám šancu. Samo? Pikujem si Maťa, dobre. Takže pohoda. Mohol vybrať niečo ťažšie. Ja viem, kamarát, toto neviem. Vybral som si svojho Avengera. Rátame, Niky, teraz. Idem konečne dať to, čo som chcel. Konečne to bude. Running gainer do side flip, bude to také ľahšie. Ja sa nevzdávam. Scoot full do korku. Bože, chráň. A dobrý pokus, kámo. Vyskúšame po dlhých rokoch carpool a či sa podarí, neviem. Tak to som cooked. Ja som to nikdy v živote nerobil, ale skúsime to. Takisto ako ja som nerobil Áno. skútku do korku, ale bude sranda. Bolo to tak zlé, ale nevadí. Bolo to Idem dobre. ja, swipe, scoot, kork, tornado, bedlist. Bolo to extrémne čapaté, ale Berem si dobrovoľný písmenko, lebo ako toto ne. extra gest vo videu, čo chceš povedať? Že som nedal triple full. Inak toto sú pri Sambo najhoršie podmienky na svete. Mokrá trampolína, je tu vlhko, je tu zima. Je stred augusta, ja tu zomrem, je mi strašná zima. Išiel by som dať double full na trampolíne, ale neviem, či nás chalani pustia. Môžeme nahyť do trampolínu, lebo tá je väčšia aj pre Tomáša. Ja Lebo Tomáško je veľký odjak živa. Ja odletím. Dobre. Hovorí sa, už keď ho ťahali pri pôrode, už mal 1,80 m. Je dosť možné, že vyletím do toho zábradlia. OK. Tak teraz ste videli, ak sa to robí pekne a teraz uvidíte taký grc trošku možno. Ja mám jeden trik, ktorý chcem strašne Samovi zadať. A keď sme tu už, možno ho môžeme skúsiť. Bossy, ale poďme na to. Nikdy som to nerobil vonku. Je tu obrovský pavúk veľkosti môjho palca. Veľmi neobľúbený trik, palm side. Asi si dobrovoľne mám Ja písmenko toto som nerobil potom. vonku ešte a fakt možno sa... Bojím sa, že sa otlačím do tej tyče, ale tak... Ty kokos. A ešte ma bolia nohy pri tom. Asi dám radšej písmenko, lebo radšej to nechcem ísť. Počkaj, Samuel Flipper má FLI. FLI. Čo som neišiel? Betwist and Scoot Cork. Dve veci, no. Scoot Cork, Betwist a Toto toto. je FLI. Lebo ja som starý na tieto veci Ja a viem, všetko. Samo sa A zraním. šetrím ho. Áno, je to pravda, reálne by som prehral. Už som tak zle na tom, že jediné mu spraviť airtracku, half in front, back out. Ja toto nerobievam vôbec, ale pre srandu videa to hecnem. Hej. Idem ešte niečo ľahké, ronda dabek, lebo si ho chcem vyskúšať aj ja. To dáš jak nič, ale. Máme to jak nič, to Môj bol nechcem. dosť žebracký, ale tak čo už. Poďme, dávaj. Easy, pretočil to, lebo už je to tesné. Ty kokos. Dáme zapkork. Zapkor? Dobre, no. Taký krivý, ale zoberte to tak, že máte pol jedné večer, čiže Hej. ešte to skoro lepšie ustali jak ja, čiže bereme to, hej. Odtiaľ to scoot front swing. Bolo to šunkové, ale Neviem, jak to spravím, lebo ak som povedal tieto kliky hakibáky, sám neviem. ten, kto prehrá, odtiaľ z hora ide side flip. Side flip. Áno, teda kopneš nohou. No, je to odporné. Nechcem písmenko, ale vyskúšam to pre srandu, pre Dobre, content. to je to, čo chceme vidieť, hej. To ti uznám.
Ďakujem krásne, Tamáško. Ale keď to dáš krajšie, nie na rič. To isté spravil na nohy. Akože uznám mu to, ale nie takýto škaredý. No. Ne. Sa páči. Tak asi je... Máme tu porazeného. Ono to dá také ľahšie mu dneska, lebo sám to nedávam dneska. Áno. Inak je 1 hodina ráno. Ja nemám hlas. Nemám energiu a Sámko ide z hora ukázať sideflip. Ježiš, on tam musí vlastne ešte vyliesť, tam sa nedá normálne ísť. Tomu nezávidím vôbec. My tu skáčeme už 5 hodín, ja som úplne vybitý, mŕtvý. Ono je to fakt vysoko, to sa nezdá, ale je to fakt vysoko. Je to takých dobrých 5 metrov. Dobre. Kámo, ja by som to nespravil. Ja sa bojím výšaku. Ale hente členok, aký je. Zlomil si členok pri tom polky, kámo. Ale sám si ho zlomil. To si potom vyjde, zostriať. Dobre. Vyhral som, dáme rematch na budúce. Regain, lebo áno. Nebol si na 100% dneska ready. To je z dnešného gymu všetko, ja už nemám hlas. Ideme sa nažrať a poďme A spať. poďme sprať ešte na Dobre, tak, vidíme sa, čaute.